Hedžové fondy, pre niektorých stále záhadný svet sofistikovaných investičných stratégií, pre iných kľúč k výnosom aj v časoch turbulentných trhov. Dnes vám túto fascinujúcu oblasť investičného sveta priblížia naši hostia. Pán Peter Bálint, partner One Family Office. Vítajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. A druhým hosťom je pán Václav Štekr, expert na investície, taktiež spoločnosti One Family Office. Vítajte. Dobrý deň, také ďakujem za pozvanie. Pani, hedžové fondy sú stále takou neznámou pre mnohých investorov. Skúsme si možno od základov vysvetliť, o čo presne ide. Hedžové fondy patria do kategórie alternatívnych investícií. To znamená, že je to alternatíva k takému klasickému investovaniu prostredníctvom dlhopisov, akcií, peňažného trhu. Hej? A patria do oblasti, kam patrí private equity, hedžové fondy, možno commodity, možno nehnuteľnosti. Hedžové fondy sú na rozdiel od investícií priamo ako do nejakých akcií, je o stratégii. Je to proste nejaká stratégia, ktorá má viesť k dobrému výsledku s lepším, alebo teda s nižším rizikom, než je proste priame investovanie do niektorých z tých tradičných tried aktív. Tých stratégií hedge fondov je veľmi veľa. Tá úplne najväčšia a najznámejšia je tzv. Equity long short. A táto stratégia je vlastne založená na myšlienke, že nikto nevie povedať, či trh pôjde nahor, alebo či trh pôjde nadol, ale dobrí analytici vedia povedať, že táto firma je lepšia a tým pádom bude v budúcnosti jej cena rásť rýchlejšie než nejaká iná firma. Napríklad povedzme si Nvidia a AMD. Niekto ako tá analýza môže viesť k záveru, že teda tá Nvidia bude rásť o niečo rýchlejšie než bude rásť AMD a tým pádom ten long short equity manažer kúpi Nvidiu a voči tomu urobí tzv. Hedging. Z toho je ten názov teda hedžový fond, pretože akože chráni tú pozíciu v Nvidii tou krátkou pozíciou AMD. A teraz čo sa stane? Ak pôjde trh nahor, tak pôjde nahor aj Nvidia, aj AMD, ale Nvidia o niečo rýchlejšie než AMD. Ak pôjde trh nadol, tak pôjde nadol aj Nvidia a AMD, ale Nvidia o niečo pomalšie než AMD a aj v takomto prostredí proste tá pozícia zarobí. A teraz si predstavte, že takýchto pozícií je veľmi veľa, sú nekorelované a tým pádom na konci vedú k výsledkom, ktoré sú porovnateľné s výsledkami akciového trhu, ale s oveľa menším rizikom. Aké sú najčastejšie investičné stratégie hedžových fondov? Tak, ako som spomenul, tá najväčšia stratégia, alebo teda tá najznámejšia equity long short, ale tých stratégií je veľmi veľa. A v podstate sa delia na nejaké direkcionálne, to znamená, že ten manažér má nejaký názor na to, či pôjdu akcie, alebo komodity, alebo meny nahor, alebo nadol a tým pádom urobí pozície, ktoré majú mať pozitívny výsledok, ak je ten jeho názor správny. A potom sú tie relative value, takzvané stratégie, ktoré sa nesnažia správne určiť to smerovanie trhu, ale snažia sa proste určiť ako nejaký tú relatívnu, alebo teda tá pozícia je na nárast tej relatívnej hodnoty medzi dvoma aktívami. A to môže byť v komoditách, môže to byť v menách, môže to byť v kryptomenách, hej, a to všetko vlastne spadá do tých hedžových fondov. Čiže tých stratégií je proste do 20, keby sa dalo povedať, akože nejakým spôsobom kategorizovať. A tie najznámejšie sú v podstate to equity long short, global macro, potom tzv. CTAs alebo managed futures, sú také kvantitatívne stratégie na futuritných kontraktoch. A potom všetky možné arbitráže, tzv. Merger arbitráž, kde sa v podstate urobí pozícia na to, že má nastať nejaké spojenie dvoch firiem, keď sa ohlasí. Potom sú to stratégie, ktoré zarábajú na tom, že sú firmy pridané do indexov alebo vyhodené z indexov, kedy vznikajú určité neefektívnosti a tí manažeri sa snažia tieto neefektívnosti proste využiť vo veľmi kontrolovanom rizikovom modeli. Najpopulárnejšia a najväčšia stratégia v súčasnosti sú tzv. Multistrategické a multimanager fondy, alebo multistrategie a multimanager fondy. A to je vlastne to je koncept, kde sa všetky tieto stratégie spájajú pod jeden fond a tí manažeri, alebo teda toto vedenie toho fondu alokuje do tých rôznych stratégií s veľmi prísnymi rizikovými parametrami,
kapitál. A tým, že tých stratégií je veľa a tých manažerov vlastne v tom jednom multi-strategy fonde je veľmi veľa, tak navzájom sa tá volatilita a to riziko kráti a tým, že sú tam veľmi prísne pravidlá na rizikový manažment, tak takéto fondy vedia dodávať veľmi vysoké výnosy, keď sa bavíme o tých naozaj najznámejších, ako je Millennium, Citadel alebo Point72, Baliasny, tak sú to výnosy niekde pre investora medzi 10 až 20%, ale s volatilitou na úrovni 3-4%. Hej? Lebo pri hedge fondoch ide o kvalitu výnosov. Nejde o výšku výnosov, ale o kvalitu. A kvalita výnosu je pri akom riziku sa následovný výnos dosahuje. A tá najznámejšia metrika na to je vlastne tzv. To Sharpe ratio. A čím vyššie Sharpe ratio, tým viac vlastne tá stratégia zarábať na jednu jednotku rizika, ktorý musí podstupovať. Hej, čiže proste tie najlepšie fondy majú Sharpe ratio nad 2. A do týchto fondov je veľmi ťažké sa dostať, pretože celý svet investičný sa snaží proste v takýchto fondoch byť alokovaný. Vy ste už teda načrtol, aké sú očakávané výnosy. Pán Štekr, aké sú možno rizika s tím spojené? Rizika samozřejmě jako při každé investici máte, ale měly být výrazně omezeny a jsou omezeny právě tím, pokud zvolíte investici přes ty multistrategické fondy, o kterých mluvil Petr. A my jsme se rozhodli v rámci One Family Office ještě pro založení našeho fondu kvalifikovaných investorů Verdi Apex, kde kombinujeme několik těchto předních multistrategických fund managerů světových a dneska už upisujeme 8. Tím pádem jsme nejenom využíváme tady ty multistrategické fondy, ale ještě je kombinujeme mezi sebou a mezi sebou oni vykazují velmi nízkou korelaci. Tím pádem klient je schopný dosahovat relativně stabilních, troufáme si říct dvouciferných výnosů, když nebudeme přihlížet k tomu, co se děje na kapitálových trzích. Experti často tvrdia, že pri investovaní je kľúčová diverzifikácia portfólia. Zrejme mi dáte obaja za pravdu. Ako je to v prípade hedžových fondov? Patria aj oni do diverzifikácie každého investora? Tak jestli můžu, tak naprosto patří. A jako důkaz bych uvedl průzkumy, když se podíváte na západ od nás, na ty vyvinutější, kapitálovější trhy, tak například světové family offices, nejznámější na světě, pokud půjdeme přes Ameriku i přes rozvinutou západní Evropu, tak family offices mají hedžové fondy v jejich portfoliích mezi 20, 30, někdy jsem viděl i 40%. To je něco nemyslitelného v našich krajinách, kde se koukáme na jednociferné nízké zastoupení hedge fondů, pokud vůbec. Takže určitě do portfolií patří a je to právě díky té specifičnosti a té schopnosti v nějakých nejistotách, ať už geopolitických, inflačních, čeho jsme byli svědky. Pokud se podíváme například na růst inflace, na růst cen komodit, kdy se všichni strachují, co bude, firmy mají problémy s cenou vstupů, firmy mají dále problémy s úvěry, kdy platí vysoké úroky a kapitál tedy tím pádem a běžné akcie, akciová portfolia klientů i nemovitostní portfolia padají dolů, tak hedžové fondy v těchto dobách naopak zažívají své nejlepší roky. Dnes pozvanie do štúdia prijali pán Peter Balint a pán Václav Štekr z One Family Office. Ďakujem, že ste prišli. Ďakujem za pozvanie. Díky.